Úprimne, moderná technológia je naozaj úžasná. Kto by si pomyslel, že pohľad na niečo také čisté sa roztopí? Väčšina ľudí nevie, že udržiavanie čistoty okolo sporáka od mami vám môže každý rok ušetriť auto. Moja svokra povedala, že vaše hrnce sú také čisté. S nimi sa rozhodne nedá variť. Ukázala som jej univerzálny čistiaci prostriedok. Tento hrniec bol zašpinený od masnoty, ale tento čistiaci prostriedok robil zázraky. Vyskúšala som ho v jednom kroku a výsledky boli ohromujúce. Nikdy som nevedela, že čistenie môže byť také jednoduché. Správne nástroje uľahčujú čistenie. Toto je môj obľúbený trik s pripáleným hrncom. Jednoduchý a účinný. Bežné mydlo nefunguje na odolné škvrny. Mäkké špongie len rozmazávajú. Nedokážu poriadne vydrhnúť. Oceľová vlna poškriabe povrch a zničí váš riad. Vyskúšajte to raz a navždy si odložte svoje staré hrnce. Existujú dva typy čistiacich prostriedkov, ktorým sa môžete vyhnúť, tým, ktoré sú nedbalé, a tým, ktoré to ešte nevyskúšali. Funguje to úžasne dobre. Čistí celý dom. Každý povrch sa trblieta. Hĺbkovo čistý a zároveň chráni povrchy. Vysokokvalitné zložky zaručujú účinnosť. Daionizovaná voda rýchlo šne, nezanecháva šmuhy a zanecháva povrchy žiarivé. Pre tých, ktorí neznášajú kuchyňu, pozor. Čistenie si zamilujete. Tento dezinfekčný sprej odstraňuje masnotu, baktérie a pachy bez oplachovania a ničí 99,9% baktérií. Neobsahuje konzervačné látky, umelé farbivá a je bezpečný pre povrchy potravín, pričom nezanecháva žiadne chemické zvyšky. Je vhodný do kuchyň, na stoly a varné dosky. Je neuveriteľne praktický. Má sviežu vôňu zeleného jablka a používa vysokokvalitné zložky pre zdravú rodinu. Skutočná čistota začína v kuchyni, preto kontrolujte chladničku. Bez ohľadu na to, aký ste leniví, pravidelné čistenie chladničky je nevyhnutné. Ak ho zanedbáte, jedlo sa môže stať rajom pre baktérie. Tento profesionálny čistič chladničiek používa jemné zloženie, ktoré je bezpečné pre povrchy prichádzajúce do kontaktu s potravinami. Nastriekajte dostatočne, stlačte a potom jemne utrite, aby ste ľahko odstránili odolné škvrny, čím ušetríte čas, peniaze a námahu. Ničí 99,9% baktérií. Dezinfekčný prostriedok na rastlinnej báze zaisťuje bezpečnosť a bezkonkurenčný výkon pri ničení baktérií. Účinne ničí E. coli na varných doskách, salmonelu v mikrovlnných rúrach a listeriu v chladničkách. Jedno utieranie a hotovo. Nie je potrebné oplachovať. Rýchlo čistý a nezanecháva žiadne zvyšky. Zložky rastlinného pôvodu. Šetrný k rukám a spotrebičom. Bezpečný pre priestory na prípravu jedla. Nezanecháva žiadne chemické zvyšky. Vhodný pre rodiny s deťmi. Zanecháva sviežu jablkovú chuť. Časovo obmedzená ponuka. Chráňte zdravie svojej rodiny. Ideálne na každodenné použitie v kuchyni. Čistí a dezinfikuje zároveň. Zásobte sa teraz, kým je žehlička horúca.